Táto výstava sa volá Vesmír očami detí a sú to vlastne detské práce. Bolo vyhlásené také regionálne kolo. Celé to organizovala Hvezdárne Banskej Bystrice a deti tam posielali teda nejaké svoje práce. Bolo to v rôznych kategóriách vekových, teda nejaký prvý stupeň, druhý stupeň. No a tie najlepšie výtvarné práce z celého okresu teraz zdobia steny Tihánovského kaštieľa. Postupovať budú na celoslovenskú súťaž Vesmír očami detí, ktorú organizuje Slovenská ústredná hvezdáreň v Urbanove v spolupráci s hvezdárňami, okresnými astronomickými kabinetmi, centrami voľného času a regionálnymi osvetovými strediskami už viac ako 35 rokov. Tento v poradí už 38 ročník priniesol niekoľko doslova umeleckých diel. Tých obrazov zaujímavých je viac. Tuto niekde je taký mimozemšťan vo, aha, tuto je za mnou zrovna. Tak ten sa mi celkom páčil, že ako si dieťa mimozemšťana predstavuje, tak ten bol celkom zaujímavý. Základným cieľom súťaže je podporovať u detí predstavivosť a rozvíjať zručnosti v zvládnutí rôznych maliarských techník pri tvorbe výtvarných diel. Ak by ste si práce malých umelcov chceli pozrieť na vlastné oči, tak výstava bude k dispozícii do 21. apríla.